Pekný deň, vážení športoví priatelia, vítajte pri sledovaní relácie z kabíny. Dnes opäť s juniormi Spartaka. Pozvanie do nášho štúdia prijal počase opäť kapitán trnavskej juniorky Filip Deket. Dobrý deň. No a hráč nášho B-mužstva Boris Bališ. Ahojte. Chalani, takže ako to momentálne vyzerá v juniorke? Nabehli ste na takú víťaznú vlnu po tých prvých troch zápasoch skupiny o záchranu. Aká je teda momentálne nálada možno v kabíne, Deky? Tak musím povedať, že je oveľa lepšie a hlavne je to vidieť, ako som povedal po zápase teraz šali na tých mladších chalanoch, že tie víťazstvá im pomáhajú a musíme v tom pokračovať. Boris, tvoj pohľad na kabínu? Tak samozrejme lepšie po tých týždňoch, čo sme prehrávali. Aj tie tréningy vyzerajú ináč, úplne tá nálada bola taká zlá a teraz je taká pohoda vlastne, že chceme natiahnuť tú sériu a tú ligu zachrániť. Kde sa to možno zlomilo, že skončila sa základná časť, tam ste sa rozlúčili prehrou v Seredi a začala sa tá prelínačka o záchranu a tri zápasy, tri víťazstva, Deky? Tak ťažko povedať, kde sa to zlomilo, ale hlavne sme začali premieňať šance tam, kde bol ten najväčší problém a začali sme hrať pozornejšie v defenzíve, čo je podstatné. Pomohol nám, myslím, príchod v tých troch zápasoch Dušana Dzibelu, ktorý bol veľkým prínosom pre zadné rady a pre tú celkovú organizáciu hry. Takže to bolo asi také najpodstatnejšie a možno sme tak prestali vnímať ten tlak, keď bola ešte tá základná časť, že chceli sme sa silou mocou dostať do tej hornej šesky. Teraz už vlastne vieme, o čo hráme, hráme o záchranu a je to tak, hovorím, menej tlaku asi je na nás teraz. Deky spomenul Dušana Dzibelu, vy obidva ste s ním dobrí kamaráti už od malička, hrávali ste spolu v mládežníckych kategóriách. Nevyrýva do vás možno teraz trošku, že prišiel z C-čka a zachraňuje B-čko svojimi výkonmi možno, Boris? Á, sem tam niečo také spomene, ale nič tak nebereme. Zobrali sme ho ako posilu, vždycky bol dobrý futbalista, len viacej rokov strávil vlastne v tých Šúrovciach a neposunul sa vyššie, až teraz sa posunul. A vlastne sme ho brali, pretože chýba stoper a po troch zápasoch patril k najlepším na ihrisku. Čiže myslím si, že už je taká stálica v Bčku a určite nám pomôže k tej záchrane. Z C-čka vám prišiel pomôcť aj Tomáš Hlavna, jeden zápas. Možno váš pohľad na tohoto hráča, takisto je to futbalista, ktorý možno má B-čku čo ponúknuť, Deky? Určite áno, ja si pamätám, hrali sme spolu ešte v ligovom doraste. Potom Tomáš sa vlastne presunul do Šurovec, podľa mňa kvalitný defenzívny záložník s dobrou strelou, čo potvrdzuje v Šurovciach, kde patrí medzi najlepších strelcov. A myslím si, že je dobrý futbalista. Boris, tvoj pohľad na Tomáša? To taký modernejší typ stredného záložníka. S dobrou strelou je gólový, ale teraz je momentálne taký väčší pretlak v strede zálohy. Aj Deky by sám povedal, viacej ofenzívnych hráčov tam je, čiže Tomáš by to malo ťažké, ale určite kvalitu na to má, aby raz nakúkol na dlhšie. Pozrime sa teraz možno na tie zápasy. Deky, ty si tu bol naposledy vlastne pred začiatkom jarnej časti. Čakal vás zápas so Sencom. Ten zápas vám teda vyšiel, vyhrali ste 2-1, obidva ste v tom zápase strelili gól, takže možno taký spätný pohľad, vy ste vtedy hovorili, že by ste všetky tie výsledky z prípravy vymenili za to víťazstvo so Sencom, to teda prišlo? Prišlo a musím povedať, že chvála Bohu, aj keď asi nám nebolo všetko jedno, keď sme zase prvý inkasovali, ale myslím si, že možno to bol prvý zápas v sezóne, ktorý sme dokázali otočiť a prišli ďalšie také zápasy ako v Novom meste, sme otáčali a podarilo sa nám to, takže to bolo podstatné. Hovorím, vymenili sme všetky víťazstva v príprave a boli sme radi za 3 body. Boris, ty si ten zápas s Osencom už rozoberal, keď si tu bol neskôr, takže asi zbytočne sa na to pýtať, ale teraz si načal takú zaujímavú tému, že podarilo sa vám vlastne už dvakrát teraz na jar otočiť zápas, čo predtým teda nielen v tejto, ale aj v tej predchádzajúcej sezóne nebolo zrovna zvykom, že by ste otáčali zápasy. Čo sa stalo, že teraz zrovna už prišla tá chvíľa, že dostanete síce gól na 0-1, ale nie sú hlavy dole, idete ďalej, otočíte ten zápas? Asi to bude takouto väčšou morálnou silou toho mužstva. Hovorím, pomohol nám aj Roman Častulin, naozaj, ktorý má veľký prínos pre kabínu, či už v tréningovom procese, alebo v samotných zápasoch. A bolo vidieť na chalanoch, že aj keď sme dostali ten prvý gól s Osencovom, že si veria a že budeme sa snažiť do polčasu vyrovnať, čo sa nám podarilo. A mohli sme zápas zlomiť skôr, ale boli sme šťastní za 2-1, že sme konečne niečo otočili. Potom prišla taká nelichotivá séria vlastne do konca základnej časti, 3 prehry. Čím to bolo? Tie výkony tam neboli úplne najhoršie, neboli ste slabší tým, ale napriek tomu body neboli. Najskôr teda Deky. Tak bolo to stále o tom, čo sa bavíme prakticky celú sezónu. Málo vytvorených šancí a málo vstrelených gólov. Potom sme začali sme viac tlačiť na pílu v týchto troch zápasoch, čo sme vyhrali. Vytvoríme si viac šancí, dostávame sa častejšie pred superovú bránu a to je z toho pohľadu víťazstva to podstatné.
Boris, v tých posledných zápasoch základnej časti, v troch zápasoch po sebe padla červená karta. Boli možno tie zápasy viacej vyhrotené, alebo to bola proste náhoda? No, ja myslím si, že to bolo nejaké vyhrotené. Skôr by som povedal, tá náhoda, keď dostal sredi tú červenú kartu, lebo ako hráme venku, tak rozhodci troška ináč pískajú, snažia sa nás poraziť aj inými spôsobmi. Ale zápasy nepovažujem za nejako vyhrotené. Myslím skôr také na takej priateľskej úrovni. Priateľskej úrovni, tu by sme sa mohli pozastaviť pri zápase so Sereďou, kde ste prehrali 0-1, určite špecifický zápas derby, navyše v Seredi hrá Džibiba, Martin Mečiar, vaši bývalí spoluhráči, možno vnímali ste ten zápas nejako špeciálne, Deky? Vôbec nie, to už možno pred zápasom, keď sme sa s Martinom alebo s Džibim porozprávali, tak áno, ale ako vstúpime na ihrisko, tam už sa aj pozerá, kto proti nám stojí. A nemyslím si, že to bol charakter prípravného zápasu, určite niečo potvrdzuje. Tam má červená karta a množstvo zaujímavých zákrokov, ktoré tam boli a neboli ohodnotené zo strany Sereďanov žltou kartou. Myslím si, že tam boli horšie zákroky, ale hovorím, keď už sa vyjde na ihrisko, tam už sa nepozerá, kto stojí. Čomu by si ty tam pripisoval to veľké množstvo žltých kariet a čo by si povedal k tej svojej červenej karte? Tak v prvom rade by som, tak ako už som sa chalanom ospravedlnil, za tú moju prvú žltú kartu, ktorá bola zbytočná, mám trošku problémy s rozhodcami. Ale bohužiaľ tú druhú, tam už si mal len rozhodca vyložene počkal, bolo to za taký zákrok na polovičke, kde som ho siahol, ale myslím si, že hráč to mohol ustať, ale tak bola to jeho šikovnosť, poslal ma pod sprchy, takže asi toľko k tomu. Ten zápas ste nakoniec prehrali, ale mali ste tam veľké šance. Čím to bolo, že tam ten gól neprišiel, bol vyrovnaný ten zápas, Boris, ty si tam mal, ak sa nemýlim, veľkú šancu. Čím to teda bolo, čo tam chýbalo? Možno trošku šťastia? No asi áno, presne, kde hovoril, je to o tých premenených šancách. A mal som tú šancu, išiel som sa na bránu a nepremenil som. A myslím si, že aj v druhom polčase sme išli tak dvaja na Džibiho, sme dokázali tiež z toho vyťažiť gól, čiže keď nedáme gól, tak nemôžeme vyhrať. Tie góly ste začali dávať teda v Prelínačke, začiatok teda v Novom meste nad Váhom, už pred začiatkom teda tejto relácie sme sa bavili, že s tým Novým mestom nad Váhom je to zaujímavé, väčšinou vyhráva mužstvo v poslednej dobe, ktoré hrá vonku. Čím to je, že sa možno v Novom meste darí, Deky? Minulý rok ste tam zachránili ligu v poslednom kole, teraz teda prvé kolo víťazstvo v Prelínačke. Je to naozaj zaujímavé, posledných 5 zápasov, čo som si odsledoval, tak vždy vyhralo so zápasom s Novým mestom to mužstvo, ktoré hralo vonku. A to je, myslím si, naozaj zaujímavá séria, ktoré asi nemáme so žiadnym iným mužstvom. Ale tak ťažko povedať, Nové mesto je tým, ktorý vychádza hlavne z defenzívnej práce. A je dobré, že sme ich tam dokázali poraziť, hlavne teda minulý rok, keď to bol posledný zápas o záchranu. A to, že sme tam dokázali znovu otočiť tento zápas, bolo to veľmi dobrý výkonom, lebo zápas som sledoval bohužiaľ iba z tribúny, ale chalani celý druhý polčas mákali a zaslúžili si možno aj viac gólov. Boris, ten zápas možno bol taký zlomový aj v tom, že vy ste tam prehrávali vlastne dlho 0-1, dostali ste v závere prvého polčasu gól a zápas ste otočili až v samom závere, že toto vám možno tak mohlo pomôcť do tých ďalších bojov? Prakticky to bol taký rozhodujúci zápas po tých prehratých zápasoch, že keby prehráme ten ďalší, tak už je to asi celé prehraté. Ale v porovnaní s inými ihriskami, tak v Novom meste je veľké ihrisko, čo nám vyhovuje. Prakticky celý polčas sme super a nepustili k lopte. A to bol vlastne ten paradox, že oni z jednej šance v 44. minúte nám dali gól, tak to už bola akože strašná situácia, že čo spravíme, ale nakoniec futbal mal logiku. Dali sme dva neskoré góly na konci zápasu a zápas vyhrali a vlastne tým sme naštartovali tú sériu, ktorá teraz pokračuje. Pokračovala s Dunajskou Lužnou, tu ste doma porazili povedzme pohodlne 3-0. Ten zápas bol v niečom podobný s tým, ktorý ste s nimi odohrali počas zimnej prípravy, kedy ste tiež vyhrali 3-0. Boris? Bol taký podobný, si myslím, čo sa týka dominantnosti na lopte. Prakticky celý zápas sme ju mali na nohách, do ničoho sme ich nepúšťali. Mali tam nejakú jednu, dve šance, ale v podstate to bol prvý zápas, čo sme konečne vyhrávali a tak sme to aj chceli, že dať konečne gól, vyhrať nejaký zápas 3-0 v pohode a tak sa nakoniec aj stalo. Bol to zatiaľ najlepší výkon na Jardeky s Dunajskou Lužnou? Ťažko povedať, myslím si, že hlavne prvý polčas bol dobrý. Ja som pred zápasom podpichoval Romana Častulina, že vybavíme polčas 3-0 a pôjdem dolu si odpočinúť. Podarilo sa nám len 2, ale tak nevadí, stačilo to. Potom bola Dunajská Lužná nepríjemná, my sme sa tak necelkom dobre stiahli a mali tam nejaké nepríjemné závary, ale myslím si, že sme to ustáli v pohode a bolo tam obrovské množstvo breakov, či už Jao alebo Pepe, ktorí sa tam dostávali do únikov, mohli to lepšie vyriešiť, mohlo to skončiť znovu 4-5 gólovým rozdielom.
Teraz si spomenul teda tých dvoch afrických futbalistov, ktorých máte teda v juniorke, Yao a Pepe Gilavogi. Sú to zaujímavé typy hráčov určite. Asi takí typickí africkí futbalisti, ktorí ľúbia loptu, vedia jeden na jedného, ale možno tá defenzívna práca nie je úplne 100%. Presne tak, jak si povedal, sú silní na lopte, či už Yao, ktorý tu bol aj minulú sezónu, len teda väčšinu čas premarodil. Ale Yao je naozaj silný na lopte, dobrý hrotový útočník, vie vyhrať súboj ako hlavičkový, vie ísť do kombinácie. Pepe tu je krátko, ukazuje, že vie jeden na jedného a že je veľmi šikovný, ale musíme mu pomôcť hlavne Michalaň v kabíne, aby zapadol. Boris, ty s nimi teda hráš v útoku, s Pepem teda keď vystrieda, pretože zatiaľ nehral od začiatku, s Yaom sa teda stretávate v základnej zostave, možno tá spolupráca s nimi z tvojho pohľadu? Jasne, s Yaom sa hrá veľmi dobre, je to loptový hráč, prakticky nehráme žiadne nakopávané lopty, čiže dá sa s ním hrať do nohy, do rýchlosti. Ale ako hovoril Deky, aj ten Pepe a Yao to majú ťažké ako zahraniční hráči. A ja z môjho pohľadu poviem, keď som prišiel do Michalovec, tak som bol Slovák a mal som to ťažké. Je to určite ťažšie, keď dojde z Afriky hráč, nevie reč, nič. Yao už je taký udomácený, už tu je rok, ale Pepe to bude mať ešte hrozne ťažké. A není ešte dobrý po kondičnej stránke, ale myslím si, že keď dotrénujú, tak môžu byť veľkým prínosom. Keď už sa bavíme teda o tých legionároch, máte v kádri aj Zariho Gojkoviča, mladý srbský futbalista. Možno v Srbi sú v tomto s Afričanmi takí podobní, že tam takisto, že Balkánci sú na lopte dobrí, ale tiež to prepínanie do defenzívy tam moc nefunguje. Aký futbalista je teda Gojkovič z vášho pohľadu? Deky? Tak Zari je typický stredný záložník s veľmi dobrou prihrávkou, naozaj myšlienku má na úrovni, ale tak ako si hovorili, to typický balkánsky typ, neviem, či bránime len my Slováci, ale oni majú naozaj veľké problémy s defenzívou a je to to, na čom tréner s ním pracuje. A proste, keď zlepší túto stránku, tak bude o 50-60% lepší. Poďme sa teda pozrieť na váš posledný zápas, ktorý ste zatiaľ dohrali. Nastúpili ste v Šali, tam ste teda na konci tej základnej časti prehrali 0-1, teraz ste im to oplatili. V čom bol zápas iný ako ten, ktorý ste tam prehrali ešte v základnej časti? Najskôr teda Boris. V čom bol iný, ani neviem. Ani som spomínal, že si nepamätám zápas, keď som na posledný Šali vyhral. Trénuje tam prakticky Paolo Bartoš, ktorý nás pozná do poslednej asi bodky. Ale bývajú tam také špecifické zápasy, že dodá prvý gól, tak vyhrá. Málo gólov tam padá. A prvý počas sme mali takisto ako v tých predchádzajúcich zápasoch veľké držanie lopty, len sme neboli až takí nebezpeční, čo sa týka gólových šancí. V druhom počase zase som išiel sám na bránu a nepremenil som, musím povedať. A bolo tam tiež niekoľko šancí, ale nakoniec zase bol ten futbal spravodlivý a dali sme taký šťastnejší gól, ale konečne sme vyhrali. Deky, tvoj pohľad možno na ten zápas a tie 3 body? Tak ja myslím, že asi toto bol, naša prvá polhodina bola zatiaľ najlepšia, čo sme predviedli. Určite v tej predlínačke, tam sme boli naozaj nebezpeční, boli sme silní na lopte, proste Šala behala medzi nami, hrali sme to, čo sme naozaj chceli. A potom tam prišli nejaké závary, trošku sme opustili z tempa, potrebovali sme sa nadýchnuť a prišli nepríjemné štandardné situácie, kde mohli rozhodnúť, podržal nás strapak, čo treba povedať, a prišla tam ešte v 45. minúte, myslím, že mali roh a dali nám z toho tyčku, takže mali sme kúsok šťastia, ale myslím si, že sme ho potrebovali a zaslúžili sme ho. Druhý polčas, to bolo medzi 16-kový futbal, ale hovorím, takou strelou šťastnejšou sme vyhrali, ale na to sa nikto pýtať nebude, pre nás sú podstatné 3 body a ja som strašne rád, že práve Pavla Bartoša sme konečne porazili. Neskutočne som si užil podpichovačky po zápase, takže aj z tohoto pohľadu som naozaj rád. Vy ste v tom zápase, teda sám Boris hovorí, že mal vyloženú šancu, tých šancí tam bolo viacej, nakoniec ste vyhrali takým gólom Handio Kadleca, keď Báčik pustil takú slabšiu strelu, povedzme, za svoj chrbát. Možno sa k vám konečne priklonilo šťastie v tomto, že si sám hovoril, že tie góly ste nedávali a teraz zrazu z takéto situácie rozhodnete zápas v 84. minúte? Tak stávajú sa aj také situácie vo futbale, nepadajú vždy krásne góly po krásnych strelách. Nám pomohla taká strela, aká tam prešla, a ja som za ňu rád. V prelinačke je zatiaľ jednotkou Maťo Strapák, ktorý teda potom, čo Adam Jakubek sa stal jednotkou v A-tíme, začal chytávať v juniorke, možno váš pohľad na jeho výkony, sám si povedal, že vás teraz podržal. Dlho je Maťo taký, čaká na svoju šancu váčku, tá nejako teda neprichádza, tréneri mu príliš možnosti nedávajú, práve v juniorke teda má šancu ukázať sa, ako sa ukazuje podľa teba, Deky. Tak Strapo je kvalitný brankár, o tom už sa bavíme naozaj dlho, nie je to jedna či dve sezóny, preukazuje podľa mňa naozaj slušný level. Je to tý brankára, ktorý na sebe neustále pracuje aj vo voľnom čase, takže ja si myslím, že šancu si určite zaslúži a to, že nás podržal v juniorke, nie je to prvý zápas, čo nás podržal, takže
ja si myslím, že pokiaľ bude naozaj ďalej pracovať, tak musí jednoducho dostať šancu. Čo sa týka Maťa Strapáka, on je teda 93, rovnako ako vy dvaja, zaslúžil sa o ten majstrovský titul v 19. Možno vám tam do party ešte chýba Filip Tomovič z takých tých chalanov, čo ešte teda ja poznám a boli ste dobrá partia. Zaspomínate možno na to niekedy spolu, keď sa stretnete takto na ten majstrovský titul ešte, Boris? Samozrejme, je to taký najväčší úspech, si myslím, mládeže, taký nedávny. Ale je to taká obrovská škoda, že tí chlapci sa rozprchli prakticky do nejakých nižších lík a už ozaj ostalo len my dva Strapo a ozaj ten Filip Tomovič, čo ešte jak tak hráme futbal v tých druhých ligách. Dokonca Filip Tomovič bol blízko návratu sem s nami. Ale ešte sme mladí chalani, ešte treba veriť, pracovať, že tá šanca príde a do ligy sa dostaneme natrvalšie. Poďme teda ďalej, čo sa týka súťaže. Máte pred sebou ďalší záchranársky súboj už tento víkend. Zhodou okolností si tu zase pred zápasom s Osencom. Opäť teda budete chcieť všetky tri body, tentokrát z Gabčíkova? Tak určite áno, ako hovoríš, zase som tu pred zápasom s Osencom a dúfam, že to bude mať teda rovnaký účinok a že privezieme tri body. Boris, čo by mohlo proti Sencu platiť v tom zápase? Tam sa teda, už sme to spomínali, keď si tu bol minule, že neskutočne obmenil káder, že tých hráčov tam veľa nezostalo z toho, čo ste tam boli teda ešte na jeseň. Čo tam na ten tým platí? Treba súdiť podľa posledného zápasu, čo sme s nimi hrali doma. A jednoznačne kombinačná hra, to čo vieme, to čo hráme. Taký ten totálny futbal, rýchly. Ale keďže v Gabčíkovi, ako sme počuli, že je strašné ihrisko, tak bude viac menej o bojovnosti. Ale sme tam prakticky všetko odchovanci Spartaka a bojovnosť musíme mať v krvi, čiže nemal by to byť problém vyhrať ten zápas. Na záver prvej polovice tej prelínačky vás čaká asi najvážnejší súper, Dukla Banská Bystrica, oni sú v tabulke prví, viac menej suverénne na čele, takže je toto naozaj najťažší súper a proti nemu tie body možno budú znamenať záchranu? Deky? Ťažko povedať, či až tak suverénny. Myslím, že teraz posledný zápas prehrali v Dunajskej Lužnej, kde my sme Dunajskú Lužnu porazili 3-0, takže je to to, čo sa bavíme od začiatku ligy. V našej lige nikto není suverénny a vždycky sa dalo s každým hrať vyrovnaný zápas. My sme od začiatku ligy možno v dvoch, troch polčasoch, ani nie zápasoch, boli horším mužstvom a hráme o záchranu, takže ja si myslím, že nie sú až takí suverénny. A no, poctivou hrou a tým, čo si povieme v kabíne, budeme plniť taktické pokyny, tak zvalíme aj Banskú Bystricu. Vlastne čaká vás teda ešte 7 zápasov, nazbierali ste zatiaľ 9 bodov, pred začiatkom prelínačky ste na tú druhú priečku, ktorá by teda mala absolútne znamenať istotu záchrany, v druhej lige strácali 11 bodov, teraz je to 5 bodov. Cítite už možno nejaký tlak, alebo idete si jednoducho ďalej a veríte, že tá záchrana príde, keď už ste to takto dobre rozbehli, Boris? No, v podstate ešte doteraz nikto nevie, koľko tímov vlastne vypadáva, alebo koľko postupuje z tých nižších líg, ale je to taký lepší pocit, jak pred tromi zápasmi, keď sme boli na tej prehratej vlne, tak to zbierame body a už sa pozeráme tak dopredu. Škoda, že všali sme vyhrali ťažký zápas a prakticky to nič neznamenalo, čo sa týka posunu, lebo pred nami súperi vyhrali, ale aspoň sme odkorili tú šalu a ten Senec, ktorý asi na istotu vypadne. Ale je to ten lepší pocit, že už nejakých tých 5 bodov strácame a keď sme vyhrali Senci a doma musíme vyhrávať zápasy, čiže už sme sa mohli dostať na tú druhú priečku a zachrániť sa. Budeme vám v tom samozrejme držať palce. Už tento víkend v Gabčíkove proti týmu Eška Senec. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste prijali opäť pozvanie k nám do štúdia. Našimi hostiami dnes v relácii z kabiny boli kapitán juniorky Filip Deket. Ďakujem, dovidenia. No a aj náš odchovanec Boris Bališ. Ďakujem za pozvanie. No a ja ďakujem, že ste sledovali reláciu z kabíny. Verím, že nás budete sledovať aj naďalej na programe televízie Spartak TV. Dovidenia.